Hello, alebo dobré ráno, pretože nejak som v noci nevedel spať, neviem prečo, 7 ráno robím video a už mi normálne to šibrinkuje. No, kúkneme si jedno videjko s týmto nešvarom novým, randomovým. S týmto neduhom podvodným. Čo k tomu dodať, ako... Aby vám úplne nepraskla cévka, tak Fedík mi poslal strašne veľa screenshotov a všetkého možného k tomu. Onboldy sina Petro Salem, Yamato Thunder oproti Vermont, Kremlin, Demon Smola a podobné. Podobná ponorečka, tá bola pre istotu screenom v divízii, tu bol Trou, takže o zabavu postarané. Ja teraz urobím takúto strandu, že ja to normálne zrýchlim. Ja samozrejme viem, čo bude prebiehať v tej hre, takže mne sa strašne totiž to páčil ten úvod, ktorý bude nasledovať. Ono to bude zrýchlené presne kvôli tomu, aby ste teda videli tú strandu v rýchlosti a ja to potom zase od polky spomalím. Tu není veľmi o čom uvažovať. Toto bohužiaľ ponorka nemá veľmi akčný play, ponorka je fakt o tom, že sa ti musia reloadnúť torpeda. A ja keď som to pozeral akože v zrýchlenom mode a hovorím si, že tak tu som sa normálne smial. Teraz uvidíte prečo. To je najprv prvé torpedka, počkal si, normálne si počkal. Bohužiaľ fakt ponorka je len o torpení, nemá to žiadny delá, nemá to žiadny v podstate skill play, Kremlin bol po oprave, takže torpeda sa nestihli zamerať, keďže je to nemecká ponorka, tak samozrejme akože nemecká ponorečka reloaduje kompletne tie torpedky akože za minútku. Nech sa páči, prvých 33, len tak for fun, medzi týmto tu pingujeme od rána do večera, takže vlastne ako chudá Kremlin, 10-ková bitevka v strede mapy, ktorá sa len tak zacúva. Toto bol dosť nešťastný ping, ale ono to nevadí, pretože sme trafili ďalších 6. Toto je zrýchlené a je to zrýchlené schválne z toho dôvodu, pretože Kremlin cúval a toto fakt nemá zmysel, aby som tu ukazoval cúvajúcu 10-kú bitevku, ktorá sa v podstate nechala kompletne akože storpiť jak prasa. Toto nemá veľmi ako keby ten úplne úžasný zmysel, ono samozrejme zmysel dojde nakoniec aj s tou debatou. To si samozrejme akože budete môcť potom vychutnať. Toto bol fakt pán, ktorý akože aktuálne zacúval. Tu sme došli pod radar. Vermont zomrel, pretože Vermont je neužitočná loď, takže tak mu treba. Kremlin nám tu stále žije, my to tu stále pingujeme. Z úrovne proste 5 km bez najmenších problémov. Stále o nás nikto nevie. Tuto Fedík netrafil proste ten druhý ping. To je voľa veľká škoda, pretože už toto mohlo byť zábavné. No a v tejto chvíli akože vyhol sa LTT tomu, aby bol spotnutý. Na tom jednom jedinom Kremlovi, ktorý až teraz niekde púšťa protiponorkové veci, a má zatiaľ 111 tisíc. Ten torpedomet nemecký sa otáča do všetkých strán, takže... Alebo vlastne doteraz cúval? Niečo s tým robil. Ono by to malo byť len vpredu, ale... No. Budiš mu zem ľahká Kremlovi. Takže v podstate celý Kremlin popapal 30 torped. Ja si myslím, že to už samé o sebe hovorí, že Kremlin bol veľce príjemný a spokojný a všetko z toho. A Fedio je znova na radare. Už teraz sa začnem byť akože zaujímavé. A Fedio bol vlastne otočený predkom, pardon, ja som sa pomýlil, tak on cúval dokonca pred Kremlom. Tak si hovorím, že či sa ten torpedo mi točí kade tade, ale asi nie. Oland sa práve ramol s ponorkou a ponorka vyramovala Olanda. Enemácka. Oland je pán strv. Budu popaj. Papaj. Toto došla konečne nejaká interakcia versus Feďo, pretože Feďo si jazdil v strede mapy ako... Ja neviem. Ja hrám ponorku na streame a mňa ide vyloviť polovicu mapy. Feďo, ja neviem teda ako... Čo mal kompletne zaplatených hercov. A tuto u Jostrovu sa stiažuje na enemácku ponorku, nemeckú, že teda ako vyramovala Holanda. Ja teda osobne si myslím, že je to veľký skill.
keď zoberieš s tými pár HPčkami, zoberieš akože DDčko, teda neviem ako na tom boli. A Fedio si myslel, že to píšu po ňom. Teda, že to píšu na ňo. Ha! Takzvaná miscommunication. Ale na to sme si u Wargamingu zvykli. Odpovedá, nebavil som sa s tebou. No. Ponorka na to, aby kepovala, musí byť nad hladinou. A ako... Jedna vec je zobrať kompletne celého Kremla. A to som schválne zrychloval, pretože fakt ten Kremlin to bolo hovado. Toto ak pustím v spomalenom alebo v normálnom štandardnom režime, tak je to celé špatné. Tá ponorka bohužiaľ nemá veľmi akčný play z toho titulu, že pokiaľ po vás nejdu, pokiaľ sa nemusíte vyhýbať, ako v tomto prípade, tak robíte štýl, ako keby ste hrali dedečko, ktoré len púšťa torpeda v podstate. Nič iné nerobíte, nepoužívate dela, nepoužívate smoky, len torpíte. Dá sa to robiť aj s DDčkom, samozrejme tento gameplay, ale len v prípade teda akože tam nie je žiadna lietadlo, loď a podobné veci. Tu je presne vidno, že proste ten žambar cúva. Takže to torpedo síce je poslané pekne, ale bohužiaľ. Bart, žambart zacúval. My tým, že sme ponorení, tak akože 2 km spotu a všetci šťastní a spokojní. Torpí úplne klasický spôsobom, ako keby proste torpilo úplne bežné dedečko. Tam na tomto není čo vymysleť, tam jediná pointa je v podstate v tom, že tá enemácka bitevka to nemôže v podstate ako keby vychytať, alebo nemôže to vytočiť, ako náhle sa to proste neudeje a tá bitevka je takýmto spôsobom akože storpená. Čo na to povedať? Jako enemák chytil flooding, do toho ešte horí. Ajova to proste akože vymlaskla, skôr ako to dohrlo a dofladovalo. Dole ostáva Majarker za Ajovou. Je žambard s Demoinom. Od Demoina nechceš dostať, pretože Demoin je predsa len akože radar. Žambard ide dopredu. Ujo z trohu. Vynadal aj Thundererovi. Asi nemal dobrý deň, keď ho narabovala ponorka. Je to hodne vtipné. Je to hodne vtipné. Ja musím teda povedať, že ako tieto komentáre na tie ponorky, preto to dávam, pretože zrovna ja som tu mal jednu takú fajnú a ja som sa z toho celkom tešil. A Feď mi poslal samozrejme lepšiu, už vidíte, že už teraz mal lepší výsledok, ako som mal vôbec, že ja tu sme ešte neskončili. Tu hovorím, v tomto prípade, v prípade týchto ponoriek to není veľmi ako keby... pokiaľ niekto nebude mať úplne že brutálne akčnú hru, že sa nebude musieť uhýbať a vyhýbať sa všetkému a bude úplne na doraz s tou baterkou na ponaranie, tak je to fakt čisto o tom torpení. Samozrejme toto bola jednak ideálna super situácia, pretože nepriateľský Kremlin bol proste úplný dvojbunkovec, ktorý kokos cúval voči ponorke, to je niečo také ako keby sa cúvali voči rýchlopálnemu hečkovému spameru, ja neviem, Smolensk, Colbert a podobne, alebo Hargumo, to je úplne jedno, keď bereme to desiatkové týry. V podstate ako ten si nezaslúžil nič iné, len chcipnúť, ale dal nám za to 130 tisíc, takže ďakujem pekne. Práve došiel Smolensk, pozri sa na to. Ako? Došla smola, my sa tu na pohodu ponoríme. Smolensk nestihol namieriť a trafiť správne. Torpeda nám smerujú na Demoina, teraz ich zameral tým pingom. Letí tam druhý ping. Demoin sa opravil. Takže druhý ping Demoina netrafil. Respektíve bol neutralizovan, ako to píše táto skvelá hra. A doleteli na Feďa protiponorkové bomby, alebo to ASV. Anti-submarine weapon alebo warfare, to oni tam na kraviny píšu. Zapol si samozrejme unlimited time, to znamená v podstate baterku, aby sa mu nemíňala. To majú zase nemecké ponorky oproti americké. Americké majú rýchlejší ponor, nemecké majú ako keby dlhšiu výdrž na baterke. Samozrejme na 2 km kámo počkať si na krížnik, ktorý spol ten torpedo na 700 metrov. To by akože no chance, to je niečo také isté, ako keby dedečko čakalo v podstate vedľa ostrova. To je ako... akože 0 bodov, to bohužiaľ nemá šancu. Videli ste, ako ďaleko bolo ten križník od tej ponorky, v podstate ju nevidel absolútne, bez šance.
Des Moines, prečo v tejto chvíli stále nepoužil radar, a to asi už nevie nikto. Jean Bart sa tam snaží niečo akože potriafať. Výhoda práve toho je, že tým, že tie ponorky nemajú protilietadlové zbrane, a tým, že tie lietadla v podstate fungujú na princípe ako z holandských krížnikov, že síce vidíte, odkiaľ by aj prípadne išla protilietadlová palba, ale tá loď sa na to nerozsvieti, ako keby strelila na normálne štandardné lietadla, ako napríklad z lietadlovej lode, tak tým pádom je to úplne jedno. Jean Bart niekde naľavo stále drží cap. Des Moines nám odchádza, dostal prvý ping a zameranie. Ako náhle Bofedel trafí samozrejme na double ping, to je najideálnejšie, pretože tým pádom tie torpeda budú mieriť priamo na citadelu. A tým pádom je trafia, a to je samozrejme to najviac, čo chceš urobiť. Des Moines sa stále snaží niečo trafať, ale netrafil. Máme tam double ping, Des Moines to okamžite zrušil. Okamžite použil to R-ko. Ako on nemá veľmi nad čím uvažovať, ten Des Moines. Pretože ako náhle by tam bol kamo double ping, tak ten Des Moines je akože okamžite v prdovi. Ako tých 41 000 mu nepomôže. A tie torpeda smerujú na Des Moines, pozri sa na to. 20 000 dostal, už máme veľkou ráži, pre istotu. Ďalšie pinky nasledovali. Pán Trovák už práve radí Feďovi, že čo má teda robiť, nemá sa nechať chytiť na radar. Nakoľko Des Moines použil R-ko, ten double ping už zo seba nezmie. Máme minútu do konca, je tam ešte Jean Bart, ten marker je proste úplne mimo. Des Moines už nadáva, že veľká zábava. Áno, pri double pingu, pri double pingu stačí kdekoľvek pingte, tak to v podstate mení automaticky ten smer. Torpedka namerená na prdel, Des Moines tam dostal ako prezumovanie, pozri sa. Jeb. Aj s citadelkou pekne, jak má byť. Vybavený Des Moines, 225 doma. Au, už sa pýta, jak to má dočnúť. Už tam píšu so much fun, so dump, akože je to úplná blbosť. A je to veľká zábava. No, ostal nám tu Fedio, ostal nám tu Berker. Jako 225 na ponorku. Trvák sa pýta, doč, to sa chceš tomu vyhnúť, ty si tu nový? Asi tak. Takže v podstate, to je, no, to je ako, bohužiaľ bola to prehra, ako, to už nezachránim ani obkecávaním, ale ako prehra to bola, každopádne 225 a 44 trafených torped, 3 gily. Po prehre 1730 expov, ten Oland, ktorý nadával strovu, má 1799. Ja len by som chcel povedať teda, že Feďo bol desiatka medzi osmičkami, vlastne tým, že tam boli bohužiaľ tie tri osmičky, tak mu to brutálne znižilo príjem expov. Takže nebyť tých osmičiek, tak je Feďo prvý, pretože ten Oland je nad ním len kvôli tomu, že je teda osmička tam medzi desiatkami. Takže bohužiaľ. A ten Jean Bart to teda vyhral tým, že vykempil kompletne. Jakože ten keba len sa poslal dopredu a dozadu. No ako neviem, čo k tomu viac dodať, v podstate ten Kremlin 134 000, Des Moines nakoniec 48 800, Smola 17 600, Alsace 24,5 tisíca, ako ešte dokonca zarobil nejaké peniaze, navyše 284 000. No v podstate ako pri takomto gameplay, hovorím, nedá sa veľmi komentovať ako ten samotný a nejaký gameplay v tom, že není to také akčné ako iné trady lodi, že tu fakt ako musíš ísť len niekde a z nejakej pozície torpiť, to je celá tvoja úloha, lebo však si ponorka. Ty nemáš nejaké proste povrchové zbrane alebo niečo na palube, aby si teda robil nejaké iné kúsky a srandy. Veľká ráže s ponorkou je dosť veľká halus, 44 trafených torped je druhá halus a to, čo na konci porobil s tými krížnikmi, je ďalšia halus, takže to len tak, aby reč nestala a že mi teda akože nejako nechodia nejaké kvalitné, nejaké replay od vás, tak došiel mi tento, tak aby ste nepovedali, že teda málo videí robíme. Teda robím, tak dostanete zasa tú istú nemeckú ponorku s lepším skore. Neviem, normálne uvažujem nad tým, či nedáme nejakú nové challenge alebo nejakú súťaž, že kto viacej buď dostane reportov po hre, prípadne kto viac nahneva NMAkov a dostane do toho, čo je to ako poriadne vydané, prípadne screenshot z prístavu, že dokonca taký ten vyšší level, že keď už ti napíše do prístavu, nelen cez hru.
A samozrejme všetko k tomu bude spojený nejaký ten screenshot s tým, jak ste strašne zničili Enemako v ponorke. Úplne kľudne. Ja si myslím, že bolo by to hodné. Buďme zlí. Buďme fakt veľmi, veľmi zlí. Inak, Feďo, díky moc za replay, aj screenshoty. Snad sa ti to bude páčiť. Takto nakomentované. A pre všetkých ostatných, dúfam, že si užívate randomy. A že vás hra baví, aj naďalej. Grafika je skvelá. A keď už kvôli niečomu inému, tak kvôli grafike sa to oplatí za ten každý deň, že? OK, tak toľko odo mňa na dnes je ráno, aktuálny čas 7 hodín 20 minút dňa, koľko toho? Dneska 13.10. A 7.20, to som, aj keby som išiel do roboty, kokos, tak musím, tak ešte by som spal. No hrúza, no nič, that's all for now, také, púsom dopil, idem čo robiť druhú. A baví sa majte pekne a želám všetkým pekný deň. Počujeme sa na streame a na budúce. Pa pa!